Trinale Plagátu Trnava je pre Galériu Jana Kaunierka ako hlavného usporiadateľa veľmi prestížnou a tradičnou akciou, preto dávame veľký akcent aj na jej propagáciu. Toto je plagát pre akciu Trinale Plagátu Trnava. Po pridaní viacerých plagátov sa znásobuje jeho informačná rovina. Na vrhu Ondreja Gavaldu sa mi najviac páčil predovšetkým ten moment skladobnosti, seriálnosti, ale možno dokonca aj také istej dekonštrukcie písma tým, že bolo možné vyskladať mnohé kompozície na veľkých plochách stien.